Ja by som vás všetkých ešte raz srdečne privítala na dnešnom webinári na tému digitalizácia údržby vo výrobe. Sme radi, že ste si našli čas a že ste sa k nám pripojili. A dneska sa pozrieme na reálnych príkladoch z praxe, ako si prácu zjednodušiť tak, aby údržba nebola len o hasení problémov, ale aby vlastne bola dobre riadeným procesom. Takže, aby sme sa nezdržiavali, veľmi rada by som teraz už odovzdala slovo môjmu kolegovi Braňovi Bálintovi, ktorý sa digitalizácie venuje už viac ako 15 rokov. Braňo, nech sa páči. Dobrý deň, vítam všetkých. Prosím, píšte vaše prípadné otázky do chatu. Teším sa, že sme sa tu stretli v takomto pomerne veľkom rozsahu. Máme tu vyše 30 ľudí, takže vidím, že táto téma je zaujímavá a dúfam teda, že aj bude zaujímavá pre vás. A poďme teda konkrétne k samotnej téme digitalizácie údržby. Takže úplne na ten začiatok by som povedal, že prečo sa o digitálnej údržbe bavíme práve my s vami. Je to vlastne preto, že už 15 rokov digitalizujeme rôzne výrobné firmy v Čechách, na Slovensku, ale aj v Nemecku, Poľsku, Maďarsku a v okolitých krajinách. Od automotív až po potravinárstvo, cez strojárenstvo, vagonársky priemysel. A stále napriek týmito všetkými firmami vidíme veľmi podobný problém. A to je, že množstvo procesov, a teda nielen v údržbe, ale aj v kvalite, vo výrobe a v logistike, je stále riadených buď papierovo, alebo prostredníctvom Excelu, alebo prostredníctvom rôznych navzájom neprepojených informácií. A to potom spôsobuje chaos v operatíve, slabú dohľadateľnosť dát a vlastne nejaké neskoré rozhodovanie. Zároveň vidíme, že pri digitalizácii nie je jedno, aké riešenie si firma zvolí a ako k tomu pristúpi. Samozrejme, riešení je veľa, od obrovských a robustných až po jednoúčelové aplikácie, ale my to vnímame tak, že údržba je dôležitá súčasť fungovania celej firmy a nemala by byť odrezaná od ostatných oblastí, čiže minimálne by mali tie veci spolu komunikovať. Nie je to tak, ako voľakedy, že údržba bola niekde v kúte a reaktívne riešila a hasila problémy, ale vlastne dnes už bez presnej údržby a dochvíľnej a vlastne časovo naplánovanej je veľmi ťažké konkurovať ostatným firmám. Čiže pre nás je dôležitý taký komplexný pohľad a na digitalizáciu sa teda pozeráme prepojenie od výroby cez kvalitu, údržbu, dokumentáciu, logistiku a podobne. Dnes sa ale budeme venovať práve tej údržbe a ukážeme si, ako po jednotlivých nejakých postupných krokoch, ktoré dávajú zmysel, sa dajú tieto veci riešiť jednoducho, tak, aby ste nezabili vlastne svojich ľudí a nepreťažili ich, aby to bolo zvládnutelné. Čiže nejde dnes o výber nástroja, ide o to, aby bol proces a tok dát a informácie navzájom prepojené, škálované a použiteľné v reálnom živote. Takže prečo ten systém často nefunguje tak, ako to vidíme my? Najväčší problém údržby nie je ten technický, ale je informačný. Čiže nie je problém v tom, že ľudia by nechceli robiť svoju prácu dobre, ale problém je, že informácie sú roztrúsené a že sú neprepojené. PPM kontroly sú často na papieri alebo v lepšom prípade v nejakých Exceloch. Poruchy sa hlásia telefonicky alebo správami, prípadne stretli sme sa aj s tým, že sa písali rôzne post-it listočky. Tým pádom údržbar nevie rýchlo nájsť nejaký správny, nevie rýchlo reagovať, nevie nájsť správny návody, hneď musí ho hľadať. Po oprave sa spätne dopisuje, čo sa vlastne robilo a manažer sa o probléme dozvie až spätne. Keď sa na to pozrieme zhora, tak výsledkom tohto sú často prestoje, nejaké nejasné zodpovednosti, chýbajúce dáta a chýbajúci know-how, ktorý je často v hlavách tých starších zamestnancov alebo v nejakých šanónoch, ale nie je systematicky riadený. Možno, že ste presne toto riešili, či už v údržbe, alebo aj v iných procesoch, že máte papier, máte Excel, máte manuálne prepisovanie a neskoré vyhodnocovanie a tým pádom toto všetko sa opakuje často v rôznych situáciách.
Chcel som sa vás opýtať, či to poznáte, ale aj sa vás pýtam, ale môžete akurát tak odpísať do chatu. Čiže vidíme tu teda takéto veci, Excely, naplánovanie, na vyhodnotenie, papiere, tabulky, Wordy, rukou vypisované papiere. Takže ak to poznáte, napíšte prosím do chatu, či sa s tým takisto stretávate. A poďme k tomu, čo je vlastne tá digitálna údržba. Z nášho pohľadu nie je to žiaden zázrak. Je to v prvom rade poriadok v nejakej evidencii a riadený tok dát. Nie je to elektronický formulár. Vo väčšine firiem teda nie je problém to, že by nebola snaha to robiť, ale problém je, že tie jednotlivé informácie, jednotlivé informačné systémy spolu nekomunikujú a dáta sú roztrúsené, sú po papieroch, v šanónoch, v Exceloch a ťažko je sa v tom vyznať a ťažko je rýchlo reagovať. Ešte predtým, než začneme hovoriť o TPM-ku a o plánovaní, je dôležité povedať jednu vec, že bez poriadku v evidencii samotných zariadení a nejakých technicky vyhradených zariadení sa dobrá údržba plánovať nedá, preto aj my začíname vlastne tým, že potrebujeme vedieť, aké zariadenia alebo aký majetok vôbec spravujeme, aké komponenty sa v tomto majetku nachádzajú a prípadne nejaké ďalšie informácie. Čiže kto je výrobca, kto je nejaký dodávateľ, aká dokumentácia prislúcha k danému stroju a napríklad aj rôzne termíny, či už termíny záruk, termíny revízií a tak ďalej a tak ďalej. A až keď máme tento základ, vieme potom naviazať TPM checklisty, preventívnu údržbu, nejaké servisné zásahy, sledovanie použitých dielov a následné vyhodnocovanie. Čiže inak povedané, ak nemáme uprataný majetok, tak budeme mať chaos aj v plánovaní. Tu len veľmi krátky slajd, ako to môže vyzerať. Čiže toto je evidencia zariadení alebo majetku. Je dobré, ak je táto evidencia flexibilná, aby sa dala prispôsobiť vašim konkrétnym potrebám a aby umožnila sledovať rôzne kategórie zariadení, typy zariadení, rôznu kritikalitu a takisto termíny revízií, termíny kontrol a vlastne to, aby ste si tam vedeli plánovať rôzne úlohy. Plánovanie aktivít by malo byť spoločné, čiže nie len pre údržbu, ale každý by mal vidieť len to svoje. To znamená napojené na nejaký centrálny systém. Či už je to nejaký externý systém typu Outlook alebo interný systém, ale zdieľaný. Aké sú teda hlavné piliere digitálnej údržby? Nie je to len funkcia, je to kombinácia operatívy, dokumentácie, dát a nejakého manažerského riadenia. Takže je tam TPM a preventívna údržba, poruchy, zásahy, prestoje, samotné plánovanie, to, aby dáta sa dostali do systému priamo z terénu, ale nie cez papier, ale napríklad cez mobilný telefón alebo cez tablet, aby mali ľudia v teréne dokumentáciu a know-how okamžite po ruke, veľmi jednoduchým spôsobom, ukážeme si, a aby bolo možné odpisovať rôzne diely, komponenty, sledovať čas a vo finále aj náklady oprav. To znamená, že ak som trikrát použil nejaký lacnejší diel z AliExpressu, žartujem, a pokazil sa mi stroj na základe toho trikrát a potom použijem dvakrát taký drahý, ale seriózny a stroj sa mi nepokazí, tak vlastne viem to vyhodnotiť spätne. No a samozrejme o tom prepojení s inými oblastiami sme hovorili. Takže poďme už k tomu riadenému toku dát alebo samotnému procesu a namiesto prehliadky funkcií si ukážeme taký jeden príbeh, ako sú naplánované aktivity, aby sa na nič nezabudlo a čo napríklad, ak operátor v rámci nejakej autonómnej údržby pri TPM-ku nájde problém, takže ako sa toto dá zvládnuť takým jednoduchým spôsobom. Takže úplne na začiatku máme plánovanie. Plánovanie v tejto chvíli sa budeme venovať teda tomu plánovaniu údržby. Jednotlivé takéto
aktivity alebo úlohy pre údržbu je možné naplánovať, a teraz už hovorím o tom, čo my riešime, buď automaticky, alebo manuálne. Automaticky znamená to, že je nastavený nejaký systém, ktorý v pravidelných intervaloch vám dokáže plánovať napríklad tie TPM-ka, to znamená každé ráno, ja neviem, 5:50 a po obede a tak ďalej a tak ďalej. Alebo manuálne, že niekto to tam manuálne vykliká a tá úloha tam je. Samozrejme, každá úloha má svojho prideleného riešiteľa, prípadne tým, a každý vidí len to, čo má vidieť. A tak, ako som spomínal, kalendár je pre všetky oblasti, aj nad rámec údržby, ale dôležité je to, že keď má niekto vidieť len údržbu, prípadne len svoje nejaké zariadenia, tak vidí len to. Takže, ak sa dostávame k tomu TPM checklistu alebo TPM checku a nahláseniu poruchy, tak uvidíme, že prostredníctvom kalendára si môžem vybrať priamo nejakú konkrétnu akciu. V našom prípade si vytvorím nejaký TPM checklist. Prípadne by som to nemusel robiť z kalendára, môžem prísť ku stroju a naskenovať si QR kód a dostanem sa vlastne do toho istého rozhrania. Ale keďže sme začali plánovaním, tak ideme z kalendára. Teraz vidíme video, vlastne, kde už som v tom konkrétnom checkliste. Mám tam rôzne akcie, ktoré mám urobiť na konkrétnom zariadení, na nejakom lise. A vlastne jednoduchým spôsobom pozadávam to, čo mám naplánované v rámci TPM-ka. Či sú to nejaké poznámky, alebo sú to merané hodnoty. Môžu tam byť nastavené nejaké reakčné medze, alebo limitné hodnoty, môžu byť nastavené notifikácie. A vlastne takýmto spôsobom to buď na tablete alebo na telefóne vyklikám. Môžem mať povedané, že mám povinné fotografie, že bez toho ma systém nepustí ďalej, čiže musím zaznamenať fotky. Môžem zaznamenať nezhodu, systém automaticky pošle notifikáciu. Môžem si vybrať z rôznych preddefinovaných komponentov alebo číselníkov. K tomuto sa ešte dostaneme v rámci živej ukážky, v rámci dema, takže vidím, že toto je pomerne rýchle, to len tak na ilustráciu, ale vidím, že všetko mám pokope fotky, mám pokope dáta, mám pokope nejaké reporty, k tomu sa dostaneme a uzatváram tú kontrolu. Čiže veľmi rýchlo a intuitívne som urobil svoj TPM checklist, ako v rámci autonómnej nejakej údržby, ako operátor a pracujem ďalej. Stále sme na tom zariadení toho operátora, čiže ešte nie som manažer, ktorý by sa pozeral na nejaké štatistiky, sumárne reporty a podobne, ale takisto vidím, že čo na mojom pracovisku bolo urobené a za akým stavom. Čiže či tam dopadla TPM kontrola dobre, alebo zle, alebo tam bola nejaká porucha a podobne. Tieto zaznamenané veci, ako sme to tam vyklikávali v rámci toho TPM checklistu, sa teda automaticky ukladajú do systému a dokážu generovať vlastne rôzne notifikácie. Čiže vidíme, že v tomto konkrétnom prípade toto som si pripravoval včera na túto prezentáciu. Čiže vidíte, že včera, ak som vyklikal ten checklist, bol vygenerovaný nejaký e-mail na preventívnej údržbe na hydraulickom lise s tým, že mal som tam dve nezhody. Jedna bola, že skúšobný cyklus neprebehol bez chýb a bez alarmov a druhá bola, že mal som tam nejakú nezhodu v hodnote teploty oleja. Tieto veci zaznamenal vlastne údržbár prostredníctvom tabletu priamo počas svojej vlastne zmeny pracovnej. Takisto sa vygeneroval nejaký tlačený report, ktorý môže byť uložený v DMS systéme, prípadne ak je to potrebné, tak môže byť vytlačený, odložený do šanov. Takže to bolo vlastne taký ten prvý krok, že máme vyplnený TPM checklist, potom tu máme druhý krok, že bol notifikovaný údržbár a ten údržbár by mal urobiť nejakú nápravu, takže automaticky systém mu vygeneroval nejaký task do kalendára, zaslal mu ho do e-mailu, prípadne do telefónu s tým, že niečo sa deje, niečo má urobiť a on zase buď príde priamo k tomu stroju
a urobí tú akciu, alebo prostredníctvom kalendára sa odklikne a môže realizovať zase veľmi podobným spôsobom preddefinované vlastne opravu. Čiže má tu nejakú akciu, pozri si dokumentáciu, ako tú poruchu odstrániť, čiže dokumentáciu má so sebou, ak sa tá dokumentácia aktualizuje, tak bude mať aktuálne informácie, povie, že áno, bol som oboznamený, popíše nejaký servisný zásah, čo tam urobil, že zapíše poznámku, môže odfotiť fotografie, dá sa nastaviť, že sú povinné, čiže my sme povedali, že minimálne 2 fotky musíš odfotiť, aby si išiel ďalej, čiže odfotiť 2 fotky a záznamená nejaké vymenené komponenty, poviem, že vymenil som nejaké ložisko, uzatváram, hovorím, zapisujem finálnu poznámku, realizoval som opravu, závada bola odstranená. Systém vie vždy, kto to vykonal, kedy to vykonal, kedy začal, kedy skončil, koľko to trvalo. Takže veľmi prehľadné informácie. Ohľadom dokumentácie a vlastne ďalších vecí si ukážeme ešte detailnejšie tieto veci, ako je možné riadiť v konkrétnom deme. Teraz sa poďme pozrieť na vyhodnotenie. To znamená, že všetky dáta sa nám zapísali do nášho centrálneho systému a máme takú agregovanú, prehľadnú informáciu. Napríklad, že čo všetko bolo urobené za včerajší deň. Vidíte 18.3. Systém mi vygeneroval nejaké pravidelné kontroly a ja vidím, že či boli realizované alebo neboli realizované, prípadne či boli realizované v poriadku, alebo tam bol nejaká nezhoda, nejaký problém. Veľmi intuitívnym spôsobom si viem vyhľadávať tieto dáta, viem byť upozornený a takisto sa viem ponárať potom do rôznych detailov. To znamená, že vyberiem si nejaký konkrétny stroj, hydraulický lis a vidím, že aké kontroly prebehli na tomto stroji a aké som tam mal nezhody v priebehu času. Čiže vidíte, že 18.3. som tam mal 2 nezhody a 10.12. som tam mal nejaké nezhody. Takéto veľmi podobné štatistiky je možné samozrejme dostať aj pri tom stroji, že prišiel by som ku stroju, pipnem si, oskenujem si QR kód a pozriem sa na históriu oprav alebo históriu zásahov na tom stroji konkrétnom. A takisto tie prehľady môžu byť rôzne, čiže potom prehľad štatistika nejakých závad, akú som mal najčastejšiu poruchu na tom stroji a pokiaľ tam evidujeme aj cenu práce a cenu komponentov, tak samozrejme aj s takým tým finančným vyjadrením. Takže to sme mali vlastne informáciu o tom, že ako vnímame tú digitálnu údržbu. Poďme sa teraz dostať trošku do dema a ukážeme si teda také základné 4 oblasti, jednak ako ten digitálny checklist reálne vyzerá a to, že obsahuje rôzne akcie, výsledky, hodnoty, môžem zaznamenať dôkazy a že je to vlastne opakovateľný a vyhodnotiteľný proces. Akým spôsobom sa dokážem dostať k dokumentácii a k know-how, aby to nebolo o tom, že zrazu neviem vyriešiť poruchu a musím niekam utekať po dokumentáciu. Akým spôsobom dokážem zaznamenať aj ten zásah a ako dokážem vyhodnotiť tie jednotlivé informácie. Mirka, sleduj prosím ťa, ak ťa môžem poprosiť komentáre, či tam nemáme niečo dôležité v čete. A ja idem ďalej. Takže mali by ste vidieť už teraz druhú obrazovku s konkrétnou aplikáciou. Je to tak? Mirka, prosím. Počuješ ma? Áno, áno. Len jediné, čo vidím, je komentár ohľadne toho zvuku. Tak neviem, či sa nám to podarilo nejako vyriešiť, alebo ešte nie. Ja som to už neklikal tým, že prezentujem, takže jasné, nie. OK. Dobre, takže poďme si ukázať už samotnú aplikáciu, ako to môže byť v teréne.
Ja vám to ukazujem teda na počítači, ale tá aplikácia je optimalizovaná tak, aby bola prevádzkovateľná aj na tablete, aj na mobilnom telefóne. S tým, že to, ako sa ja dopracujem k nejakej správnej šablóne, správnemu formuláru, tých možností je viac. Buď si ho vyberiem, alebo tak, ako sme sa vlastne už bavili, alebo ako som ukazoval, tak je možné, že naskenujem nejaký kód, prípadne, že systém mi automaticky prideli už konkrétnu úlohu, kde ja už mám identifikované, že čo vlastne mám robiť a na ktorom zariadení. Ja pôjdem cez ten manuálny proces, to znamená, že vybral som si nejakú aktivitu denná údržba, poviem, že som na konkrétnej linke a prípadne údržba strojov na konkrétnej linke a na nejakom pracovisku, prípadne na nejakom konkrétnom zariadení by som mohol byť. Systém mi ponúkne, že máš tu takýto formulár na preventívnu údržbu hydraulického lisu, ja si ho spustím a vygeneruje sa mi zo šablóny konkrétny digitálny checklist. Zo šablóny znamená, že v systéme sú predpripravené rôzne šablóny, ktoré si môžete tvoriť vy sami a upravovať a vlastne akýmkoľvek spôsobom tvoriť a priraďovať k rôznym centrálnym objektom a tie šablóny sa potom používajú do nekonečna, až kým ich nezmeníte. To znamená, že ja mám nejakú šablónu, ktorá má svoju hlavičku, je typu údržba na nejakej aktivite a môže mať svoje prepojenia na rôzne centrálne komponenty. Či už sú to nejaké linky, pracoviska, projekty, diely, procesy alebo zariadenia. Potom, keď sa vlastne táto šablóna použije, tak sa vytvorí kópia, ktorá sa uloží do systému a už sa v čase nebude meniť, lebo znamená realitu, že to bolo urobené. Má zaznamenaný dátum, kedy bola tá kontrola začatá a kto to vlastne urobil. V konkrétnom tomto checkliste vidím, že ja mám tu nejakých 8 akcií. Mohol by som ich mať rozdelené do rôznych oblastí. Ja tu mám len údržbu lisu a mám povedané, že čo mám urobiť. Mám skontrolovať bezpečné odstavenie lisu. K tomu môžem mať naviazanú nejakú dokumentáciu, text, obrázky, animácie. Poviem, že som to urobil. Mám skontrolovať ďalšiu vec. Môžem nafotiť fotografie. Môžem povedať, že fotím fotku, prípadne by som mohol fotku priložiť priamo z disku. Môžem zaznamenať nezhodu a systém môže byť nastavený tak, že v prípade, ak zistí nezhodu, tak mi zašle e-mail. Nemusel by som zaškrtávať toto poličko, že odošli e-mail, to je len pre ilustráciu. A takisto mám možnosť zaznamenať merané hodnoty, ktoré majú nejaké svoje limity. To znamená, že ak sa netrafím do limitu, tak systém vyhodnotí, že tá konkrétna hodnota je problémová. Môžem zapisovať poznámky a môžem vyberať z nejakých preddefinovaných zoznamov. Tieto preddefinované zoznamy môžu byť napojené na centrálne komponenty. To znamená, že ak mám evidenciu napríklad náhradných dielov alebo rôznych komponentov, tak poviem v rámci dizajnu toho formulára, že chcem tu doťahovať náhradný diel, ja si ho zaznamenám a do systému sa zapíše, že bol použitý tento a tento komponent. Ak za tým mám aj nejaké ďalšie informácie typu cena, tak systém vie, že bol tam komponent za takú a takú cenu. Ako náhle tú kontrolu ukončím, mám prehľad, čo som urobil, čo bolo v poriadku, čo nebolo v poriadku. Mohol by som ešte urobiť nápravné opatrenie, ja to teraz nebudem robiť. A môžem túto kontrolu uzavrieť. Keď ju uzavriem, ak tam mám nejaké problémy, tak ju musím uzatvárať ako NOK. Pridám tam nejakú poznámku a kontrola sa mi uzavrela. Stále si to viem pozrieť. Viem si k tomu pozrieť
vygenerované dokumenty, čiže vygeneroval sa mi nejaký konkrétny report. Ten je uložený samozrejme aj v systéme. A takisto sa mi zaznamenali fotky, ktoré som tam nafotil. Toto som v tom včerajšom psi. Na druhej strane, ak sa na to pozrieme z pohľadu manažera, tak všetky tieto informácie sa zapisujú do centrálneho systému, kde ich okamžite budem vlastne vidieť. Čiže ak ja sa pozriem na dnešný deň, tak tam tie informácie uvidím. Tých prehľadov je množstvo a takisto si viete tvoriť vlastné prehľady podľa vašej nejakej priority. Je k tomu dizajner, ktorý dnes nebudem kvôli krátkosti času ukazovať, ale vlastne veľmi jednoduchým spôsobom sa dajú vytvárať takéto pekné prehľady. Prípadne sa ten dátový zdroj dá napojiť na nejaký externý reportingový nástroj, ako je Power BI a podobne. Ak sme sa bavili o dátach, tak všetky dáta... Áno? Prepáč, môžem? Máme jednu otázku. Že po uzavretí listu, či sa tento dá ešte opätovne otvoriť a doplniť ešte o ďalšie údaje, napríklad ďalšie fotky, alebo robiť tam nejaké zmeny. Je to metodická vec. Z hľadiska systému je to štandardne zakázané, lebo predpokladáme, že robí tieto zásahy človek na úrovni v teréne, čiže nejaký údržbar, a nie je veľmi žiadané, aby tie dáta boli menené v čase. Je samozrejme možné nastaviť nejaké pravidlá, že nadriadený môže tieto veci zeditovať. Prípadne môže to urobiť aj človek priamo v teréne, ale pokiaľ nie je povedané, že ten proces je ukončený. Čiže tá kontrola nemusí byť ukončená, môže byť ponechaná ako otvorená kľudne aj týždeň, a môžu sa tam tie jednotlivé aktivity meniť a sú samozrejme stále logované alebo zaznamenávané. Môžeme si to pozrieť, že ak by sme mali v nejakej konkrétnej akcii zmenu stavu, tak v rámci historických výsledkov my by sme videli každú jednu zmenu týchto stavov. Čiže aj keby ich bolo 10, tak by sme videli kto, kedy a ako to zmenil. Ale skrátka musí niekedy prísť čas, že už je ukončený proces a vtedy už by to nemalo byť aj z hľadiska nejakého auditu menené a vtedy nastupuje ďalší proces, ako keby change management, oprava napríklad. Čiže aby sme to mali aj metodicky správne, mala by byť tzv. Nejaká prvá kontrola alebo zaznamenaná kontrola a malo by byť potom nejaké nápravné opatrenie. A to nápravné opatrenie by už malo byť ako keby samostatný proces, že urobil som nápravné opatrenie, to nápravné opatrenie sa týka tejto a tejto nezhody, viem to spolu spárovať, ale mám realizovanú kontrolu a mám realizované nápravné opatrenie. Takže takým spôsobom. No a každý jeden teda z týchto kontrol, každá jedna z týchto kontrol je zaznamenaná centrálne v systéme, čiže vidíte, že ja tu mám niečo ako excelovský zoznam, ale nie je to teda excelovský zoznam. Mám tu nejakých, na tom našom deme 1400 kontrol z rôznych aktivít a stále sa môžem veľmi intuitívnym spôsobom s týmito dátami hrať alebo vlastne pracovať s nimi. Čiže viem vyhľadávať podľa nejakého času, viem vyhľadávať podľa napríklad typu alebo podľa stroja a tak ďalej a tak ďalej. A keď viem sa ponoriť do detailu, a keď sa ponorím do detailu, tak vidím vlastne hlavičku a vidím tie akcie, ktoré tam boli. Tu v tomto prípade mám len jednu tú akciu. Vidím k tomu všetky fotky, ktoré boli nafotené a všetky reporty, ktoré boli vygenerované z toho. Čiže dáta tu sú samozrejme stále pod vašou kontrolou, čiže kedykoľvek sa viete k dátam dostať,
my sa snažíme tie naše riešenia tvoriť tak, aby boli z hľadiska tohto otvorené, aby tam nebola nejaká obava z vašej strany, že sa dostávate do nejakej závislosti. Čiže jednak všetky dáta si viem vyexportovať do Excelu a všetky dáta sú takisto v nejakej databáze, pokiaľ je ten systém prevádzkovaný u vás, tak je to na vašom serveri, vaša databáza a všetky dáta sú vlastne v tom riešení. Dobre, a pokiaľ sme sa bavili napríklad o fotkách, ktoré sú pri údržbe často dôležité, tak vlastne máme tu buď takú štatistiku, že prehľad fotografií podľa nejakých kontrolných alebo podľa tých checklistov, alebo tam môžu byť podľa tých jednotlivých akcií. Vidím, že tu mám takú veľkú fotku, ale tak by som išiel ďalej, tak vidím, že veľmi prehľadným systémom si viem vyhľadávať vo všetkých fotografiách. Zase môžem si povedať, že chcem vidieť všetky fotky, ktoré boli nafotené 21.8.2018 a systém mi povie, máš ich 7, vieš si ich pozrieť a vidím, že napríklad toto bola nejaká nezhoda a toto bola nejaká nezhoda. A vedel by som sa ponoriť do detailu a pozrieť si tieto veci. Braňo, prepáč, môžem využiť. Máme otázku, myslím si, že úplne takú praktickú. Či sa dá naša databáza prepojiť aj s iným vlastne ERP a MES systémom? Áno. Bežne sa integrujeme na rôzne informačné systémy, takže či už je to SAP, Epicor alebo rôzne iné systémy. Dnes už to štandardne nebýva tak, ako to bolo voľakedy, že bol problém s tou integráciou. Väčšinou majú tie systémy nejaké API rozhrania, čiže nejaké štandardné integračné rozhrania. Čiže to je jedna cesta. My samozrejme takisto vieme poskytovať alebo príjmať dáta touto cestou. Alebo druhá vec je, že ak nie cez API, tak vieme sa baviť o výmene dát prostredníctvom databázy, prostredníctvom nejakých iných súborov a tak ďalej. To je už technická vec, ale áno, je to bežná prax, že napríklad zamestnanci sú spravovaní v nejakom HR systéme, výrobný plán je v nejakom výrobnom systéme, diely, komponenty môžu byť v nejakom skladovom systéme. Takže má zmysel, aby tie systémy komunikovali. Je to dokonca nevyhnutnosť, ak chceme byť efektívni. Takže poďme ďalej. Vraveli sme si teda, že môžeme mať, sa pozriem na tú prezentáciu, takže sa pozrieme na dokumentáciu a na to, aby sme mali know-how v teréne. Takže ak sa vrátim naspäť, tak v rámci konkrétneho kontrolného listu, ja si pomôžem takým demo. V rámci konkrétneho nejakého kontrolného listu viem povedať, že ku konkrétnej akcii si chcem priradiť nejakú dokumentáciu. Môže to byť obrázok, môže to byť dokument, a môže to byť animácia nejaká, že chcem vizualizovať, ako to má byť urobené. Toto je taká jednoduchá evidencia, ale stále znamená, že ak ja to centrálne zmením, tak ľudia v teréne majú aktuálnu verziu. Pokiaľ máte aj riešenie nejakého dokument management systému, čiže aj vlastne ako keby takú evidenciu dokumentov s väčšou funkcionalitou, tak tam tá funkcionalita môže byť väčšia. Toto je taký terminál vo výrobe, kde tie veci navzájom samozrejme komunikujú a vedia o sebe, ale ten rozdiel je o tom, že pokiaľ ja si tu napríklad vyhľadám nejaký konkrétny diel, tak systém mi vyhľadá presne tú dokumentáciu ohľadom toho konkrétneho dielu, ale idem ako keby z tej druhej strany. Hej? Že neidem, že ja som v nejakom konkrétnom TPM checkliste a klikám z tej aktivity a pozerám sa na tú dokumentáciu, ale prídem ku stroju
a chcem tam mať napríklad dokumentáciu k celému stroju, čo môžu byť akože desiatky dokumentov, tak viem si v tom pekne vyhľadávať. Alebo prídem na linku a chcem vidieť všetky dokumenty k nejakému konkrétnemu dielu, zase oskenujem si číslo dielu a systém mi vyhodí, že máš k tomuto dielu také a takéto dokumenty. Tie dokumenty si samozrejme viem pozrieť, že mám tu nejaký návod na používanie a údržbu nejakého stroja. A pokiaľ by sme chceli ísť ešte ďalej, a chcel by som vedieť aj, kto s tým dokumentom bol oboznámený, tak sa musím na tom termináli prihlásiť, lebo momentálne viem len, že som na nejakom pracovisku a na nejakej linke, ale keď sa prihlásim, ako Janko Hraško, systém už vie, kto som a vie povedať, že ty sa máš oboznámiť s týmito a s týmito novými dokumentami, ktoré boli aktualizované. Čiže vypíše mi tu nejaký zoznam tých dokumentov. Ja si môžem pozrieť tú pracovnú inštrukciu, poviem, že áno, s týmto som sa oboznámil, prípadne si pozriem nejaký ďalší dokument, poviem, že áno, s týmto som sa tiež oboznámil, vypadne mi to z toho zoznamu a zase môjmu manažerovi, prípadne na HR oddelení, sa pekným spôsobom zbierajú informácie, že ktorí ľudia boli oboznámení s ktorými aktualizovanými verziami a s ktorými neboli oboznámení a viem si nad tým robiť štatistiku. Takže takýmto spôsobom. Čas sa nám kráti, čiže máme to plánované tak zhruba na tú 3/4 hodinku, aby sme mali priestor potom ešte sa venovať vašim otázkam. Ešte sa pozrieme na tie dashboardy a KPIs v rámci systému. Takže, ako sme si povedali, jedna vec, ako sa pozerať na dáta, je prostredníctvom pohľadu typu chcem vidieť niečo ako Excel, chcem mať možnosť exportovať tie dáta, chcem mať možnosť napríklad zgrupovať si tie dáta, vyhľadávať v nich a tak ďalej a tak ďalej. Ďalšia možnosť je pozerať sa na tie dáta v súvislostiach a v nejakých hromadných štatistikách typu dashboardy. Ako som povedal, dashboardy sa dizajnujú z nejakého dátového zdroja a dajú sa napríklad aj nastaviť tak, aby boli premietané vo výrobe. To znamená, mám nejakú obrazovku a chcem tam vidieť, že ktoré stroje sú v prevádzke, ktoré momentálne majú výpadok a tak ďalej a vizualizovať tam napríklad nejaké problémy a podobne. Zaujímavé veci sú samozrejme potom, ak máme tie dáta aj napríklad o odstávkach alebo o kvalite a podobne. Čiže ja keď si poviem, že zaujíma ma nejaké obdobie, zaujímajú ma najväčšie problémy, ktoré som mal, tak vidím, že mám tu nejaký konkrétny problém. Ja tu mám teda aj dáta o kvalite. Prípadne chcem vidieť nejakú distribúciu tých jednotlivých problémov alebo nejaké trendy. Viem sa stále zamerať na nejakú konkrétnu linku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je už potom práca s tými dátami a vo finále tretia možnosť, ako pracovať s dátami, je, že mám nejaké reporty. Tie reporty slúžia na to, aby som mal tlačený výstup a zase je to veľmi podobné, že mám dáta a viem si nadizajnovať prostredníctvom nejakého report designeru, si viem nadizajnovať, že ako chcem tie dáta interpretovať smerom von, napríklad smerom k zákazníkovi. Takže toto je už trošku taká, by som povedal, analytickejšia práca, že ja tu mám nejaký dizajner. Štandardne toto robíme pre zákazníkov my, ale nebránime sa, aby si zákazníci dizajnovali tieto reporty aj sami. Je tu vlastne na to nejaký dátový zdroj, z toho dátového zdroja sa dá vyskladať ten report a vo finále, keď si ten report pozriem, tak sa mi vygeneruje napríklad PDF report o konkrétnej údržbe a tak ďalej.
Takže toľko k demo ukážke a vlastne dostal by som sa k tomu, ako štandardne my zvykneme tieto veci riešiť, lebo samozrejme určite vám rezonuje v hlave, že to sú veci na dlho, ktoré stoja strašne veľa peňazí. My hovoríme, že nie, že dá sa to robiť aj iným spôsobom a štandardne pracujeme následovným spôsobom. Na úvod si dohadujeme krátku úvodnú konzultáciu k stavu a k najväčším nejakým problémom. Čiže tá konzultácia je zadarmo, trvá 15 až 30 minút, kde sa už venujeme konkrétnym témam, konkrétnym vašim nejakým myšlienkam, nápadom, čiže to, čo vás vlastne aktuálne, poviem to tak, trápi. Ak to má zmysel pre vás a vidíme v tom, že vieme vám v tom pomôcť, tak nasleduje druhý krok a to je nejaké bezplatné mini demo na vašom konkrétnom scenári, čiže na vašom konkrétnom nejakom formulári, ktorý dnes máte v Exceli, vo Worde, v papieri a podobne. My tomu venujeme nejakú malú energiu a vieme vám ukázať, že aha, takto by to mohlo fungovať u vás. Toto je zatiaľ všetko niečo, čo vás nestojí nič, len váš čas. Ak vás to presvedčí v rámci toho dema, tak prichádzame k pilotu. Cieľom pilotu je overenie už konkrétneho riešenia na nejakom vašom prostredí, v konkrétne vašej situácii. Na základe našich skúseností v oblasti teda údržby, ten effort alebo tá náročnosť je niekde medzi 60 až 120 hodinami platenej práce. Demo, alebo teda ten pilot štandardne trvá 1 až 3 mesiace a výstupom toho je, že už digitalizujeme váš konkrétny scenár, vaše konkrétne problémy, používa sa to s nejakým užším vydefinovaným tímom na konkrétnych prípadoch a dáva vám to už reálny benefit. V tejto chvíli, chvíli toho pilotu, takisto fungujeme tak, že software vám dávame zadarmo a účtujeme iba našu prácu, ktorá je podľa skutočnej náročnosti, čiže koľko odrobíme, toľko sa reálne vlastne fakturuje. S tým, že tieto činnosti nie sú hodené do koša, lebo spravidla vedú k tomu, že už to riešenie potom zavediete do rutinnej prevádzky a už vám pomáha šetriť. Tá návratnosť je, by som povedal, veľmi dobrá. Zhruba 3 až 6 mesiacov je reálna návratnosť takéhoto projektu. No a štvrtý bod je potom už zavedenie do prevádzky a rozširovanie na nejaké rôzne ďalšie procesy, či už v údržbe, alebo v iných, ak vám to dáva zmysel, tak v iných nejakých agendách, či je to kvalita, či je to logistika, či je to riadenie dokumentácie, či je to výroba a tak ďalej a tak ďalej. No a úplne na záver, teda ako začať bez veľkého rizika, vyberte pilotnú oblasť, stále je najlepší začiatok tam, kde je problém viditeľný a kde vy cítite, že vás to najviac trápi a prínos sa dá rýchlo tým pádom aj zmerať. Čiže vybrať pilotnú oblasť, zaviesť nejaký jeden TPM checklist, zaviesť evidenciu poruch, doplniť dokumentáciu na konkrétnom stroji, merať čas tých zásahov, spotrebu komponentov a dôvody odstávok, vytvoriť nad tým základný dashboard, zaviesť notifikácie na najväčšie problémy, zase aby ste neboli spamovaní, ale jednoducho tam, kde si to nemôžete dovoliť, aby vám to ušlo, tak tam zaviesť tie notifikácie a vyhodnocovať tie dáta. Takže posledná veta. Z hľadiska údržby najskôr vedieť, čo spravujeme, potom vedieť, čo kontrolujeme, potom vedieť, čo sa pokazilo a nakoniec vedieť, čo nás to stálo. To je taký hlavný náš message k tomu, že o čo sa snažíme. No a k ďalším oblastiam len to, že nie je to odtrhnutá, izolovaná vec. Vieme to prepájať buď s vašimi inými systémami, alebo vám vieme takisto predstaviť ďalšie
veci, ktorým sa venujeme. Čiže jedno jadro, viac agent a postupná digitalizácia celých tých oblastí. Takže toľko z mojej strany. Máme tam prosím nejaké otázky? Áno, máme. Počujeme sa? Áno, áno. Dobre, takže zatiaľ dve. Prvá je, akým spôsobom je riadená reaktívna údržba. Otázka je, na čo reagujem, lebo ten podnet by mal niekde vzniknúť. To znamená, že pokiaľ mám nejakú poruchu na stroji, musím sa o nej nejakým spôsobom dozvedieť. To znamená, buď ju niekto nahlási do centrálneho systému, alebo mi to povie sám stroj. Ak ju má nahlásiť, na to existuje formulár buď priamo na stroji, alebo zase v nejakom telefóne, tablete, že nahlasujem poruchu a tak ďalej. A ak to má povedať stroj, tak ten stroj musí vedieť komunikovať. To znamená, že buď má nejaký svoj systém, ktorý vie povedať, že mám poruchu, s prostredníctvom nejakého PLC, alebo je tam potrebné osadiť senzoriku, ktorá zaznamenáva monitoring toho stroja. V tejto oblasti my spolupracujeme s firmou Baluf, čo je medzinárodná firma na senzoriku. Prípadne máme ďalšieho partnera v Čechách, ktorý má takisto riešenie na monitoring takýchto vecí, takže vieme aj v tejto oblasti navrhnúť riešenie. A potom už ideme tradičným spôsobom. To znamená, mám podnet, potrebujem reagovať, idem reagovať, mám so sebou vlastne zariadenie, prostredníctvom ktorého vravím, čo som urobil, nafotím to, zdokumentujem to a posielam do systému. Takže nemala by byť ani takto reaktívna údržba mimo systému, ale sú veľmi podobným spôsobom sú riadené tieto toky. Poďme prosím ďalej. Počujeme sa? Áno, prepáč, ja som si vypla mikrofón, som si neuvedomila. Ako využívame umelú inteligenciu v systéme údržby? Momentálne pracujeme na tom, aby umelá inteligencia dokázala prehľadávať tie štosy dokumentov a aby to nebolo o tom, že len vyhľadávam podľa nejakého čísla stroja alebo čísla dielu, ale aby som dokázal konkrétny problém napríklad vyhľadať vo vnútri dokumentu a tým pádom ponúknuť tomu údržbárovi veľmi rýchle riešenie, ako môže daný problém riešiť. To znamená, že zase s cieľom skracovať ten čas reakcie a vyriešiť ten problém čo najskôr. Druhá taká vec, na čom pracujeme, je, poviem to tak, automatizácia supportu a školení v našich systémoch, kde ten knowledge, prípadne informácie o tom, ako čo nastaviť, akým spôsobom to urobiť čo najlepšie, sa snažíme tam, kde je to možné, kde je to vhodné, posunúť na úroveň umelej inteligencie. Máme nejaké ďalšie otázky ešte? Ďalšie otázky zatiaľ nevidím. Možno by som sa ešte spýtala na v podstate pri máme tu takom... Máme? Ešte tu máme otázku tej AI. Momentálne to testujeme cloudovo. Tým, že my sme vlastne Microsoft partner a máme tie produkty, ktoré vám ukazujeme, tak sú postavené aj na Microsoft Azure, ale vieme ich nasadiť aj lokálne na vašom serveri. A máme tam nejakú otázku k cene? Áno. V akých cenách by sme sa pohybovali pri 50 strojoch? Teraz máme tam ako keby viac možností. Jedna vec je 50 strojov z hľadiska nejakého monitoringu,
to znamená osadiť tie stroje nejakým hardverom a tak ďalej a tak ďalej. Toto by som nechal na individuálnu možno konzultáciu, lebo tieto veci nemáme úplne my v rukách. Tam vravím, že je potrebné tie externé hardverové komponenty od iných firiem. Druhá vec je z hľadiska nášho riešenia. Naše riešenie ako keby nie je licencované na stroje. My sa snažíme, aby tá návratnosť bola fakt, že rýchla a aby aj to rozšírenie toho systému nebolo, poviem to tak, bolestivé pre vás. Čiže my licencujeme celý tento systém pre údržbu na užívateľa, kde jeden užívateľ stojí smiešných 50 eur mesačne a pokiaľ je ich veľa, tak sa bavíme o inej cene. Aby to zase nebolo, že 1000x50. Čiže aby to malo ten zmysel z hľadiska toho, že celé to dáva zmysel aj vám, aj nám. Aké sú možnosti jazykových mutácií prostredia a checklistu? Je ich vlastne veľa. Celé to riešenie je stavané tak, aby akýkoľvek jazyk tam bolo možné implementovať v priebehu krátkeho času. To znamená, že je to len vec toho, že sa tam doplní nejaký ďalší jazyk. Dnes máme, som to dal ešte zdieľať, dnes máme slovenčina, angličtina, nemčina, čeština, poľština v rámci tohto riešenia implementované. Máme tu ďalšiu otázku. Umývač systém organizovať ďalšie činnosti, ako sú kontroly, revízia vyhradených zariadení, zvedacie výťahy, tlakové nádoby. Áno. Zase môžeme sa na to pozrieť individuálne, ale je v princípe jedno, aké zariadenie. Je to nastavené tak, aby k zariadeniu sa dalo definovať nejaký subasset, aby sa tam dali definovať komponenty a subkomponenty, čiže dá sa vyskladať ľubovoľné z hľadiska tohto zariadenia a nad to sa dajú nastaviť vlastne potom digitálne checklisty, ktoré môžu byť na kontrolu kvality, na údržbu, na audity, produktové audity, procesné audity, úplne rôzne veci. Toto už sa dá individuálne vlastne skonzultovať. Možno k tým case study, čo som nepovedal, my sme začínali v 2011 s riešeniami pre automotív. Medzičasom sa však pridávali ďalšie a ďalšie segmenty, čiže my robíme veľa pre vagonárstvo, čo je úplne iný typ biznisu. Tatra Vagonka, napríklad robíme pre opravovne železničné. Robíme pre Franke, čo je úplne samostatný segment, ktorý vyrába vlastne kompozitné materiály, kuchynské drezy. Robíme pre potravinárstvo, pre napríklad Pierre Baguette, kde tá téma je úplne iná a hlavne z hľadiska toho, že ide o rýchlo obratkový tovar, tak tam čokoľvek, čo vám odíde kamionom preč zo závodu, sa už nedá opraviť, lebo sa to pokazí. Rôzne scenáre. Aké ďalšie činnosti Cleversoft dokáže riadiť pre pokrytie viac oblasti výroby, ako je kvalita, výroba a tak ďalej? Riešime napríklad aj logistiku z hľadiska optimalizácie materiálových tokov, čiže nejaký milgram systém, kde sa monitoruje spotreba materiálu a monitoruje sa plnenie paliet a systém zasiela takisto notifikácie jednak skladovým manipulantom, že treba niečo naskladniť, prípadne kvalitárom, že treba niečo skontrolovať alebo že treba niečo odviesť. Umí komunikovať s externými dodávateľmi, externý dodávateľ priamo vyplní v systému zadané činnosti, napríklad elektrovízie, revízie. Je to na vás, ako si pustíte tých ľudí do systému. Riešili sme svojho času, takto technicky to systém samozrejme vie, my vieme nastavovať rôzne úrovne prístupov. Riešili sme svojho času pre Tavesko taký projekt, že vyžiadal si nejakú detailnú kontrolu John Deere nad dielmi, ktoré boli vyrábané v Tavesku. Kontroly sa zadávali priamo vo výrobe v Tavesku. Prístupy mali manažeri
Stavecka a potom manažeri z John Deere, takisto z Nemecka sa pozerali priamo na dáta, ktoré vznikajú. A takisto sa to dá aj otočiť, že tie dáta vyplňa niekto iný. Takže je to len vec bezpečnosti a dobre to celé nastaviť a premyslieť si tú metodiku. Dobre, neviem, či sme zodpovedali všetky tie otázky. Ešte tam máme jednu. Máme tam ešte jednu, do akých zariadení musíme investovať, aby sme mohli implementovať systémové riadenie údržby. Napríklad počítače, tablety. Jasne. Zase tých možností je niekoľko. Od úplne najjednoduchšieho je, že ak nemáte nič u vás, žiadnu infraštruktúru a nechcete ani nič riešiť, tak je možné to prevádzkovať na našom nejakom centrálnom cloude a v podstate potrebujete na to len to, čo máte dnes, to znamená nejaký svoj notebook, aby ste sa tam vedeli prihlásiť a nejaký svoj telefón, prípadne tablet, aby ste sa tam vedeli zase prihlásiť a vykazovať. Otázka je, čo na to povie vaše IT, že so súkromnými alebo s takýmito vecami tam pristupujete. Zase je to na individuálnu diskusiu, by som povedal. Ale je to akože technické riešenie, to je, že na bežných komerčných veciach sa to dá prevádzkovať. My používame úplne normálne napríklad tablety, ktoré sú potom v nejakom obale, prípadne nejaké takéto skénery a podobne. Ale samozrejme, ak to chcete riešiť úplne, poviem to tak profi, tak môžete ísť do špecifických zariadení pre výrobu, ale tam samozrejme ten tablet stojí, 800-900 eur. A takisto vlastný server, ktorý môžete používať na iné veci, na ERP, na MRP a tak ďalej, tak ak nás tam pustíte, tak vieme tam nainštalovať tak toto riešenie takisto. Myslím, že máme zodpovedané, nepribudla nám žiadna ďalšia otázka. A počkaj, prepáčte. Aha. Ešte jednu tam máme teraz. Vidíš? Áno. Ak by sme mali už nejaký systém údržby, viete urobiť nadstavbu na organizovanie činnosti nad vyhradenými zariadeniami? Museli by sme sa na to pozrieť. Bolo by to o prepojení, to, čo sa dá vymieňať. Čiže ako sme sa bavili o tých prepojeniach, tak technicky to možné je, len treba sa pozrieť na konkrétny scenár, že čo má byť kde, aby tie správne informácie sa dali prenášať. Že áno. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a za to, že ste si našli čas a prišli ste. Záznam bude k dispozícii samozrejme a pokiaľ vás to zaujalo, tak budem rád, ak nám napíšete a dohodneme si nejakú individuálnu krátku konzultáciu, kde dúfam, že nájdeme teda ten priestor, že vám budeme vedieť pomôcť fungovať lepšie digitálne a rýchlejšie. Takže ďakujem a prajem pekný deň. Ešte ak môžem, Braňo, prepáč. Áno. Ja by som len rada spomenula, že vlastne v horizonte cca 1 mesiaca budeme organizovať tento webinár znova. Ak by niekto mal potom záujem, tak vlastne informáciu uvidíte o tom webinári na našej stránke a zároveň plánujeme aj ďalšie webináre. Jeden z tých najbližších sa bude týkať práve kvality vo výrobe. Tak len toľko. Ďakujem pekne. Ďakujeme za vašu účasť. Práve pekný deň. Ďakujem.